No tak poďte. Sono nám nič neukázalo a ja si myslím, že ide o nejakú reakciu na chronickú liečbu a skúsime ju upraviť. No tak to neznie bohviako. Ale nie je to ani katastrofa. Ako dlho máte problémy so žalúdkom? No tak asi 2,5 roka, odkedy... A čo sa budem zašívať? Veď ste to museli vidieť v televízii, odkedy som bol vo väzení. Predo mnou sa naozaj nemáte za čo hambiť. Inak, poznáte Bertyho Martiniaka? Bertie Martiniak. Blok D, celá 314. Taký veľký človek, áno. Môj otec. A čo vám predpísali vo väzení na žalúdok? Nič. Nič? Počkajte, oni vám nerobili pravidelné prehliadky? No tak... Prehliadky robili, ale veď viete, ako to tam chodí, pokiaľ človek neumiera, vyslovene, no dobre, tak... No dobre, hlavne, že už si vonku. Teraz ťa dáme do poriadku, však pán doktor Martiniak. Áno, áno, ja som vám predpísal omeprazol a o pár dní sa mi prídete ukázať, dobre? Dobre. Ďakujem vám veľmi, pán doktor. Nemáte za čo. Dobrý deň. Aj ja ďakujem. Máš u mňa čokiny. Majte sa. Láska. Ivanka. To bol ten hrnčiar? Hej, chudák, z toho väzenia má úplne rozbitý organizmus. Sedel tam, kde tvoj otec však. Ja dúfam, že sa o neho dobre starajú, veď. No vieš, aký je jeho zdravotný stav. Tak majú jeho lekárske správy a naposledy vyzeral celkom fajn, nie? No veď, hej. No tak čo, ideme na ten obed, čo majú v bufete? Obed počká. Poď, ideme sa prezliecť. Kam ideme? Trikrát hádaj.